prepustíme rozprávať o operáciách Mossadu, porušíme izraelské zákony. Nesmie s nami o nich hovoriť. A o tomu ide. Mal by vyložiť karty. Kto vie, čo nám tají? Niečo, čo by mu mohlo zlomiť krk. Tácky nájde špare. Je to len pod... Veci z hornej police mám dole. Všetko je úplne hore nohami. Aha. Mali ste mi povedať, že prídete mal. Bol by som vás vyzdvihol na letisku. Vítajte. Viete, vážne ma mrzí, že sme od Izraela neboli v kontakte. Mohli ste poslať e-mail. Moderná doba, nikto nemá čas. Ale dúfam, že vám preukazujeme rovnakú pohostinnosť ako vy mne. V Izraeli bolo super. Ponúkli vám čaj alebo kávu. Kaviár nám došiel. Naozaj vám ten rôsol z kaprích gúr tak chutil, alebo ste len antisemický?